Pozdravujem všetkých milovníkov našej prírody a našich vôd a riek. Predstavujem vám teraz takú zaujímavú aplikáciu, ktorá slúži na mapovanie bariér na vodných tokoch. To sú vlastne také prehradenia rôzneho druhu, ktoré zabraňujú napríklad rybám vo voľnej migrácii. A keďže ich na našich riekach a potokoch veľmi veľa, je veľmi dôležité ich zmapovať. A vy, ľudia, by ste nám mohli takto pri bežných prechádzkach vo vašom okolí takéto bariéry pomôcť nájsť, čím by ste vlastne pomohli našim riekám, živočíchom aj rybám, ktoré v týchto riekach žijú. Aplikácia funguje jednoducho, v podstate je to takáto pekná apka, ktorá, keď ste na tej prechádzke, máte ju stiahnutú, tak si vlastne do nej kliknete a na tom s pomocou GPS-ka vlastne môžete zaznamenať tú polohu tej bariéry. Napíšu sa tam nejaké základné údaje a potom vlastne tí experti na vodné toky to môžu skontrolovať. Takže verím, že sa vám to bude páčiť a v rámci vašich prechádzok môžete pomôcť v dobrej veci. Na slovenských riekach je množstvo bariér, ktoré bránia migráciu rýb, ale aj zdravým ekologickým procesom na rieke. Pomôž nám zmapovať tieto bariéry, tak aby sa dokázal nastaviť manažment týchto bariér, či už spriechodnenie, alebo tie bariéry, ktoré už sú nevyužívané, vybrať pre odstránenie. Stiahni si aplikáciu a zmapuj bariéry vo svojom okolí.